Ďakujem pekne, kolegovia, vážený pán komisár. Tieto dni Čínska ľudová republika oslavuje 75 rokov od svojho vzniku. Napriek propagande režimu je jasný jej výsledok ich činnosti. 75 rokov teroru, utláčania a utrpenia ako v Sovietskom zväze. Tento parlament ako prvá inštitúcia EÚ uznal našu naivitu voči tomuto režimu a bolo to rozhodujúce pri posune názoru EÚ voči totalitným režimom. Preto vítam dnešnú rozpravu a uznesenie a chcem poďakovať kolegom zo všetkých politických strán za ich spoluprácu. Totalitný režim pácha zločiny proti ľudskosti na Ujguroch, Tibetanoch a ďalších etnických skupinách a naozaj zasieva teror a útlak naprieč Čínou, Hongkongom a Makau. Preto musíme naďalej vyzývať k prepusteniu Ilhama Tohtiho a Gulšana Abbasa a všetkých tých nespočetných ľudí väznených režimom a musíme ich brať režim na zodpovednosť. Ten režim naďalej pácha tieto zločiny doma a neprekvapuje, že sa čoraz agresívnejšie správa aj voči svojim susedom Tajvanu a koná proti našim demokraciám. História nás učí, že tieto režimy sa vždy režimy, ktoré sa obracajú voči vnútornému teroru, neskôr sú agresívne aj navonok. Preto, keď sa zastávame Ilhama Tohtiho a Gulšana Abbasa a mnohých ďalších, nie je to len morálne správne, ale je to rozhodujúce pre obranu našich vlastných slobôd, mieru a bezpečnosti. A tu sa chcem ešte venovať jednej otázke, ktorú vidíme, keď nedávno vlastne sledujeme tu v Európskom parlamente, keď predstavitelia Čínskej republiky sa snažia o prístup do našich sál a na naše stretnutia. Toto nie je povolené a nie je to prípustné, najmä keď členovia tohto parlamentu naďalej majú sankcie. My nemôžeme umožniť predstaviteľom Čínskej republiky, aby zasahovali a ponižovali našich členov. Naopak, musíme byť zomknutí a bojovať za naše slobody. Ďakujeme.